Ahojte, vítam vás pri videu na rozvoj sily. Začneme rozcvičkou. Najprv si ponaťahujeme hlavu a krk do jednej a do druhej strany. Ďalej záklon hlavy a predklon hlavy. Ďalej krúžime s ramenami. Najprv dopredu, potom dozadu. Ako ďalšie rotácia zápestia. Rotácie trupu. Prekračovanie z vnútornej strany do vonkajšej 5 krát na jednu nohu, 5 krát na druhú nohu. Ďalej si natiahneme stehná, snažíme sa udržovať balans. Ďalej rozkrčíme si nohy a takisto ruky dáme čo najviac od seba a snažíme sa robiť takú rotáciu k chodidlám. Ďalej si natiahneme ešte lítka, ruky a ďalej robíme rotáciu členku. Ako prvé cvičenie máme drepy s výskokom a otočkou o 180 stupňov, 3 série, 10 až 12 opakovaní a 30 sekundové pauzy medzi sériami. Ako druhé cvičenie máme dipy na triceps, 3 série po 7 až 8 opakovaní, 30 sekúnd pauza medzi sériami. Ako tretie cvičenie máme bulharské drepy, 3 série po 10 opakovaní, 30 sekúnd pauza medzi sériami. Ako štvrté cvičenie máme plank s dvíhaním nôh striedavo, 3 série po 20 sekúnd, 30 sekúnd pauza medzi sériami. Piaté cvičenie Superman, 3 série po 12 opakovaní, 30 sekúnd pauza medzi sériami. A ako šieste cvičenie máme ruské twisty, 3 série po 20 opakovaní a 30 sekúnd pauza medzi sériami.